Čo poviem, keď neviem zaspať? Čo poviem, keď musím ráno vstávať do školy? Už mám dosť, daj mi pokoj, nemám chuť, nechaj ma tak. Už mám dosť, nechcem dojsť, nechcem nič, chcem len spať. Čo poviem, keď dostanem z matematiky za 5? Krásnejší svet vôbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeský bran. Čo povie učiteľ, keď mu poviem, že som si zabudol domácu úlohu? Ani ta nechce, ani ta nemiluje, ani ta nemá brát. Čo poviem, keď idem domov zo školy popri spolužiakoch? Uhni jedu ja, strach se jedu ja, smer přímej. Spal to jedu ja, cesty jedu ja, zžímej. Čo poviem, keď prídem na stanicu, ale zistím, že som prišiel o hodinu skôr? Neviem, či som taký sprostý, či sa mi to sníva. Čo poviem, keď mi padne strihací program? Neznášam, neznášam ťa. Čo poviem, keď som konečne v posteli, ale znova neviem zaspať? Bude dlhá noc.